videonávode vám ukážeme, ako sa prihlásiť do vášho Gallup konta testov silných stránok a kde nájdete jednotlivé informácie. V ľavej časti stránky sa nachádzajú prehľady vašich top 5 silných stránok v podobe PDF dokumentu alebo krátkeho videa. V pravej časti sa nachádza 6 základných reportov. Kliknutím na ikonu dokumentu si môžete stiahnuť PDF dokument. Kliknutím na ikonu videa si môžete pozrieť video. No, I was not surprised to find that I have responsibility in my top 5. Prvý report obsahuje kompletný popis vašich top 5 silných stránok. Druhý report obsahuje personalizovaný popis top 5 silných stránok. Táto časť je zahrnutá v nasledujúcom treťom reporte. Tretí report je kompletný popis vašich top 5 personalizovaných silných stránok spolu s akčným plánom. Tento report obsahuje 3 sekcie. V ďalšej časti si môžete vytlačiť svoj jednoduchý Gallup certifikát top 5 silných stránok. Vo štvrtom reporte sa nachádza nástroj pre akčný plán. Táto časť je zahrnutá v treťom reporte. Kliknutím na tlačítko View All Resources získavate viac ako 100-stránkový e-book s podrobným popisom všetkých 34 silných stránok a mnohými ďalšími informáciami od Gallupu. V prípade testu kompletných 34 silných stránok je tam naviac 5. report s popisom všetkých vašich 34 silných stránok.